čo tam? Free on the wall. Zavolaj mi Zák. Roboty ma nedrž za tie cecky. Smrdí tu moje hovno. Oh. A veď ma nepúca hábim. A vidíš málo. Moje vlasy. Mu! To nedávaj tú kameru na moje pazuchu, lebo mám chlopy veľké. Nevrob, to nerob. Tak, zakška, poď som bol na večeru, nie? Hata, už ťa mám ty Valdemar. Herinku, nerob. To chcem ťa prešúkať, lebo ti stanú oholi riť. Pietro, nerob. Kto mi bude chytať kozy? A ja nie. Tato ja neprdol, tato nie ja, tato ona. Tady ten môj Robko. A veď tu som, nie? Dobre, tá moje. Tato čo tam? Tá pažitka, tá po domácky vyrobený, noj.